Stredné školy čakajú postupné zmeny. Krídla túžby, ocenenie v sociálnej sfére. Na úrade PSK rokovali o obchvate Prešova. Zastupiteľstvo PSK schválilo na svojom rokovaní 18. októbra všeobecne záväzné nariadenie, ktorým kraj určuje počet prvých tried, učebných a štúdijných odborov na stredných školách, ktorých je zriaďovateľom. Je to nástroj, ktorým vie krajská samospráva regulovať sieť škôl a určovať tak priority vzdelávania. Problémom je vysoký počet miest pre žiakov v sieti stredných škôl, ktorý nezodpovedá demografickému vývoju. Súbežne s poklesom počtu novonarodených detí a teda študentov našich stredných škôl sa primerane neracionalizovala sieť stredných škôl na Slovensku a dostali sme sa do bodu, keď je tá naplnenosť našich stredných škôl v mnohých prípadoch na úrovni 60-70%, v niektorých prípadoch ešte menej. Táto sieť sa nám trošku rozbujnela a tak sa stalo, že ešte pred 3 rokmi sme po určitej redukcii súhlasili, alebo teda prijali všeobecne záväzné nariadenie, ktorým sme umožnili riaditeľom škôl ponúknuť o 3000 miest viac, ako bolo reálny počet žiakov, ktorí sa mohli uchádzať o štúdium na strednej škole. Pred rokom sme ponúkli 2300 miest viacej a dnes schváleným všeobecne záväzným nariadením ponúkame o nejakých 1130 miest navyše. Samozrejme, že nie je to ideálne. Ideálne by bolo, aby sme ponúkli toľko miest, koľko je žiakov. Tendencia je správna, je dobrá, ale nedá sa to urobiť naraz, nedá sa to urobiť z roka na rok, čiže musíme ísť postupne. Postupne dochádza aj k redukcii štúdijných odborov a zoštíhleniu siete stredných škôl, a to predovšetkým pri duplicitných odboroch, ktoré sú v tých istých mestách. Aby sa teda nestávalo to, čo ešte stále bolo bežné, bola jedna škola, druhá škola, častokrát u toho istého zriaďovateľa, v tomto prípade Prešovského samosprávneho kraja, ktorí ponúkali tie isté až duplicitné odbory a školy boli vzdialené od seba možno 200-300 metrov. Ja vnímam potrebu spájania sa škôl. Tú širokú sieť stredných škôl z roku 1995 neudržíme a bude musieť nielen počet tried, ale aj počet stredných škôl klesnúť a spojiť sa tak, aby sme dokázali v každom okrese primerane pokryť potreby študentov a potom aj spoločnosti. V jednotlivých okresoch Prešovského kraja budú musieť školy pristúpiť na kompromisy a zmeny, a to tak, aby sieť stredných škôl vyhovovala požiadavkám trhu práce a vývoju počtu žiakov, ktorí prichádzajú študovať na stredné školy. Tie budú musieť o každého žiaka zabojovať. Pomáhajú tým, ktorí to potrebujú. Tí, ktorí pomoc potrebujú, chcú žiť naplno. A to je posolstvo udeľovania ocenení Prešovskej krajskej samosprávy v sociálnej sfére Krídla túžby. Laureáti si prevzali ocenenie z rúk predsedu PSK Petra Chudíka 10. októbra v divadle Jonáša Záborského v Prešove. V kategórii poskytovateľ sociálnych služieb si Krídla túžby prevzalo Centrum sociálnych služieb Klementia v Ličartovciach, a to za viditeľný kvalitatívny posun v poskytovaní služieb, vytvorenie rodinného prostredia, zlepšenie materiálnych podmienok i medziľudských vzťahov. Návrh na ocenenie podali rodiny, príslušníci a opatrovníci prijímateľov sociálnych služieb. Ocenenia určite veľká radosť a čo sa týka receptu, je to veľa dobrých zamestnancov s ľudskou tvárou a zmena systému práce na moderné služby v zmysle terajších štandardov. Rešpektujeme klienta ako partnera a rešpektujeme jeho ľudské práva. V kategórii zamestnanec zo zariadenia sociálnych služieb si cenu prevzala Marta Murenková z domova sociálnych služieb v Giraltovciach. Tomuto zariadeniu je verná už viac ako 43 rokov. Som šťastná, milo prekvapená, pretože fakt by som prijala viacerým, že by takéto ocenenie dostali, lebo práca s takými deťmi je ťažká. V kategórii prijímateľ v zariadení sociálnych služieb si cenu prevzala Marta Žegorgiaková zo zariadenia sociálnych služieb Actic Humenom. Jeho klientkou je 9. rok. Krídla túžby získala vďaka nezištnému prístupu k ľuďom a ochote pomôcť pri organizovaní kultúrnych, spoločenských či duchovných akcií. Pomáham tam takým tým ženám, čo sú na vozičkoch, a baví ma práca v ergodielni, že robím rôzne výrobky v ergodielni.
No a rada sa zúčastňujem rôznych aktivít tam v zariadení. Súčasťou 6. ročníka Krídel túžby bol tradičný koncert bez bariér, v ktorom sa vystúpeniami prezentovali zariadenia sociálnych služieb v pôsobnosti PSK. Prešovský vyšší územný celok je zriaďovateľom 27 zariadení sociálnych služieb, ktoré poskytujú služby pre 2200 prijímateľov sociálnej pomoci. Problematická dopravná situácia v krajskom meste Prešov sa riešila na úrade Prešovského samosprávneho kraja 14. októbra za prítomnosti ministra dopravy Arpáda Eršeka. Dôvodom bolo predovšetkým avizované pozastavenie začiatku výstavby diaľničného úseku D1 Prešov-Západ, Prešov-Juh. My nie sme proti tomu, aby sa v Prešove nestávala diaľnica. My sme za to, aby sa v Prešove diaľnica stavala. Asi dosť rozumiteľne som to povedal. Nie je také horúce, také zlé, ako to bolo možno pretraktované, alebo niekto niečo niekde povedal. Ministerstvo dopravy chce financovať výstavbu diaľničného obchvatu zo zdrojov Európskej únie a nie zo štátneho rozpočtu. Z tohto dôvodu je potrebné doplniť posudzovania vplyvov na životné prostredie. Z toho, aby sme my dali dokopy všetky tie požiadavky, ktorá Európska únia to vyžaduje, a nie je ich už veľa, aby ste vedeli, tak v tom prípade táto diaľnica je v poriadku, bude ju platiť vo väčšej miere Európska únia. Minister dopravy si chce dať vytvoriť Ústavom dopravy pri Žilinskej univerzite cenový prepočet diaľničného obchvatu, ktorý je označovaný za najdrahší v histórii Slovenska. Lebo nepoznajú ľudia a tí, ktorí o tom píšu celý ten projekt. My sa nebavíme o 8-kilometrovej diaľnici, ale bavíme sa o 18 mostoch premostených o 2 tunelových rúrách a ešte ďalších asi 6 alebo 7 kilometrových ciest, ktoré sa vybuduje v rámci tohto projektu. Preto som si dal tú námahu v budúcnosti, alebo teraz, že nechám túto diaľnicu, aby som ja bol s tým vnútorne presvedčený, že tá cena je v poriadku. Diaľničný úsek D1 Prešov-Západ, Prešov-Juh má byť súčasťou európskeho koridoru a bude spájať 3 štáty, Poľsko, Maďarsko a Slovensko. Výstavba tohto úseku sa má začať na jar budúceho roka. Na rokovaní vedenia Ministerstva dopravy, poslancov Národnej rady Slovenskej republiky, zástupcov PSK a mesta Prešov sa rozoberala aj výstavba severného obchvatu mesta Prešov a rýchlostnej cesty R4 od Prešova smerom na poľskú hranicu. Cestujúci vlakmi spoločnosti RegioJet budú môcť cestovať z okresov Prešovského kraja spojmi autobusových dopravcov do vlakovej stanice Kisak, Poprad, Košice a opačne. Autobusové prípoje spoločnosti Bus Karpaty Stará Ľubovňa, SAD Humenné a SAD Prešov nadväzujú na vlaky linie Košice Praha a Košice Bratislava. Sieť 5 autobusových liniek bude rozvážať cestujúcich do viacerých miest kraja. Ide o formu integrovanej dopravy, na ktorej sa dohodol súkromný dopravca s autobusovými dopravcami na východe. Cestujúcemu bude stačiť na takúto prepravu jeden lístok. Ľubovňanská nemocnica 24. októbra slávnostne uviedla do prevádzky nový CT prístroj. Vďaka moderným technológiám dosahuje vysokú kvalitu obrazu s výrazne nižšou radiačnou záťažou. Tomograf je určený na celotelovú diagnostiku. V kombinácii s moderným vyhodnocovacím softvérom umožňuje diagnostikovať špeciálne oblasti, ako napríklad kvantifikáciu pľúcnych modulov či vyšetrenie srdca. Zariadenie nemocnica v Starej Ľubovni vysúťažila za necelých 710 000 eur. Jeho nákupná cena bola 447 000 eur, pričom v súťažných podmienkach bol zadefinovaný aj predaj starého CT v hodnote 25 000 eur. Nemocnica vysúťažila aj dvojročný záručný a 5-ročný pozáručný servis za 260 000 eur. Výstavba zimnej tréningovej haly s ľadovou plochou na sídlisku Sekčov v Prešove finišuje v stanovenom termíne. Potvrdilo sa to 5. októbra, kedy sa konala kolaudácia PSK Arény. Práce prebiehali, by som povedal, že v takom štandarde. Trošku nás zbrzdilo počasie, nejaké 2 týždne sme museli na konci dobiehať, ale
myslím si, že na poslednú chvíľu sa to všetko zvládlo. Zaujímavé je možno celkovo ten systém chladenia, že sa nechladí špavkom a tiež oceľová konštrukcia boli použité ľahké pozinkované profily namiesto štandardných valcovaných profilov. Po kolaudácii sa odstránia zistené nedostatky, montáž mantinelov a príprava samotnej ľadovej plochy. Termín slávnostného odovzdania a prvého hokejového duelu je už naplánovaný. Toho 7. novembra by malo byť všetko pripravené už aj s ľadovou plochou na slávnostné otvorenie. Hokejová PSK Arena je združenou investíciou Prešovského samosprávneho kraja, spoločnosti Kenex a štátu v celkovej výške 1,6 milióna eur. Hlavnými témami podujatia Enter Session, ktoré sa konalo 27. októbra v Prešove, boli kreatívny priemysel, startupy a coworking. Záujemcovia si mohli počas panelových diskusí vymieňať skúsenosti a informácie aj na témy, ako sú prenos vlastníctva existujúcich podnikov i na tému rodinné firmy. Súčasťou Enter Session bola výročná konferencia Junior Chamber International Slovensko. Organizátormi podujatia boli Slovenská marketingová asociácia a inovačné partnerské centrum PSK. Spojená škola Tarasa Ševčenka v Prešove je jedinou školou na Slovensku s vyučovacím jazykom ukrajinským. Štvoročné gymnázium začalo svoju históriu písať v roku 1936 ako Prešovské ruské gymnázium. Od roku 2005 funguje ako Spojená škola Tarasa Ševčenka, organizačne sa člení na základnú školu a gymnázium. Je pozoruhodné, že naša škola ani v priebehu druhej svetovej vojny neprerušila svoju činnosť a nepretržite vychovávajú a vzdelávajú žiakov od 36. roku až doposiaľ, to znamená presne 80 rokov má gymnázium a presne 50 rokov základná škola. Minulý školský rok sme boli vyhodnotení ako jedna z najlepších gymnázií v Prešovskom samosprávnom kraji a druhá najlepšia základná škola v Prešove. Takže história a súčasnosť. Okrúhle 80. výročie pripomenula slávnostná akadémia, ktorá sa konala v divadle Jonáša Záborského v Prešove 13. októbra. Pozvanie prijali viacerí významní absolventi školy a bývalí pracovníci. Spomínam si na zakladateľa tejto školy, blahosloveného Gojdiča, ktorý často nás navštevoval. A spomínam si na profesorov, ktorí ako viedli mňa. Každému by som chcel povedať niečo dobre, pretože skutočne dali mne osobne ten základ, ktorý ma sprevádzal celým životom. Ja som bola zo stredného Slovenska. No a dostala som sa sem na ukrajinskú 11-ročnú strednú školu. Tu som skončila. Stadiaľ som išla potom študovať chémiu, biológiu a potom som ešte išla študovať angličtinu, ukrajinistiku. Vrátila som sa ako učiteľka na školu. Učila som tam 10 rokov. Spojenú školu Tarasa Ševčenka v Prešove aktuálne navštevuje vyše 270 žiakov a pracuje v nej 31 zamestnancov. V Centre sociálnych služieb na Važeckej ulici v Prešove pribudla 5. októbra nová záhrada zdravia. Prebudovaný a zmodernizovaný exteriér má ambíciu vytvoriť väčší priestor pre kreativitu i sebarealizáciu handicapovaných klientov. Záhrada obsahuje viacero odpočinkových zón so sedením, altánok, drevený domček pre drevárskú dielňu, ale aj posilňovňu pod holým nebom. Špeciálnym bonusom je balančný chodník, chôdza po rôznych druhoch povrchov. Vybudovanie záhrady zdravia stálo takmer 20 000 eur. Po roku sa opäť otvoria brány Prešovského samosprávneho kraja širokej verejnosti. Deň otvorených dverí krajskej samosprávy sa bude konať 15. novembra. Príjmite pozvanie a príďte na jedno z mnohých podujatí, ktoré je pre vás pripravené. Prezrieť si budete môcť priestory úradu PSK v Prešove. Vstup do múzeí a galérií v pôsobnosti PSK bude bezplatný. V knižniciach vám odpustia pokuty alebo vás bezplatne zapíšu medzi čitateľov. Podrobný program podujatia nájdete na webovej stránke po.kraj.sk.